jarný deň zorganizoval Žilinský samosprávny kraj spolu s vodohospodármi a školami verejné upratovanie vodného diela v Žiline. Obľúbenú oddychovú zónu využívajú celoročne nielen obyvatelia krajského mesta, ale aj okolitých obcí. Žilinská župa preto vyzvala na zbieranie odpadu okolo váhu všetkých, ktorým záleží na ochrane životného prostredia. Vodné dielo Žilina dnes alebo v súčasnosti plní funkciu nielen vodného diela, ale stáva sa naozaj veľmi významným centrom trávenia voľného času, relaxu, ale aj takých aktivít ako je cykloturistika, pešia turistika, korčuľovanie, ale aj jednoduché prechádzky rodín s deťmi. A nie všetci návštevníci vodného diela a okolia vodného diela sú však dostatočne zodpovední, tak aby nerobili možno neporiadok okolo seba, a preto naozaj vítam túto aktivitu všetkých zúčastnených, tak aby sme z vodného diela urobili naozaj miesto, kde sa dá oddychnúť, kde sa dá načerpať veľa nových síl a ku ktorému všetci veľmi radi chodia. Vodohospodári sa s problematikou znečisťovania okolia oddychovej zóny vodného diela boria roky. Nápad župy a prácu dobrovoľníkov preto vrelo uvítali. Vďaka aj takýmto akciám sa vlastne zbavujeme tých spoločných odpadov, ktoré v tej nádrži sú. My ako majiteľa správca vodného diela Žilina robíme vlastne túto činnosť prakticky dodavateľsky, zabezpečujeme celý rok. Do obeda čistila z oboch smerov, od Budatína aj zo Strečna, vodné dielo 50 stredoškolákov. Žilinská župa práve na spojnici oboch hradov buduje jednotlivé úseky cyklotrasy pod názvom Bike Kia, ktorá prechádza aj vodným dielom. Už do poludnia dobrovoľníci z radov študentov vrchovato zaplnili dve vlečky odpadu. Príroda nám dala tento svet a mohli by sme sa k nej trošku lepšie správať a nie takýto bordel robiť. No, tak chodím vám na vodné dielo trénovať, hlavne na bicykli. A je to tam fakt ako bordel a ľudia by si mohli už uvedomiť, že sa to nemá vyhadzovať do prírody. Je to dobrá vec, aby sa neznečistila príroda, aby sme trocha pomohli. Po obede prebrali pomyselnú štafetu upratovania rodiny s deťmi, športujúca verejnosť, seniory, ale aj malí školáci. Chceme pomôcť nášmu mestu, chceme, aby to bolo čistejšie, ako tu je, a možno, že chceme ukázať nejakým neporiadnikom, ako sa majú správať. Vďaka študentom, učiteľom a dobrovoľníkom sa na vodnom diele vyzbieralo viac ako 21 metrov kubických odpadu. Žilinská župa a vodohospodári chcú v organizovaní čistenia vodného diela pokračovať aj počas letnej sezóny.